Priateľ, idem symbolicky položiť prvú tehlu nášho domu. Rastík mi pripraví túto krásne, aj tú ručičku. Pripraví maltičku. Rastík, dobre to robíš? Čo to? Nerob to. Nehundri, dobijem ja koňa raz. Prisahám. Rastík je akože v pohode, len je uvrflaný trošku. Že Rastík? Áno. Počkaj, asi ma spravím ešte celebritu. Priatelia, je to tu prvá tehla nášho The Pirate Base is coming! Takto, Rastík, alebo takto? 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 Takto bokom? Však si robím srandu, jasne, že im... No si robíš, ja som skoro chodil na stavebnú. No. Skoro. Á, tu máš kladivko. Tu máš vodovú ausu, pozri. Čo máš dobre? Čo nerobiť, aby ste sa dobre vyspali? A tak ďalej. Čo? Doka? Urobiť, keď dnes... To len povedal na silu, aby nebola, že je dokonalá. Pozri sa na to. Poď sem. Nádherná vodováha, tuto na to. Priatelia! Coming soon!